Za posledné týždne oznámilo niekoľko známych vegánov, že s vegánstvom skončili. Ako dôvody tak uvádzajú buď to problémy so zdravím, alebo snahu o nejaký lepší športový výkon. Preto som sa rozhodol tady na tieto ich dôvody trošku pozrieť bližšie a pozrieť sa na to, či sú opodstatnené. Ex-vegánkou sa stala speváčka Miley Cyrus, podľa ktorej jej mozog po rokoch vegánstva nefungoval správne a musela preto zaradiť ryby a omega do svojho života. Získať dostatok omega-3 mastných kyselín nie je žiadny problém ani na vegánskej strave. Postačí k tomu úplne bohate jedna jediná polievková lyžica lanových semienov denne. A ak by ste chceli získať dlhoreťazcové omega-3 mastné kyseliny EPA a DHA, tak na to existujú špeciálne vegánske doplnky a EPA a DHA z morských rias. Tieto riasy sa pestujú v kontrolovaných podmienkach a preto nie sú kontaminované. To sa však nedá povedať o rybách alebo rybom tuku, v rybom tuku sa totiž akumulujú toxické látky zo zamorenej morskej vody a produkty z morských rýb tak môžu byť kontaminované ťažkými kovmi, ako sú olovo, oltuť a kadmium a toxickými chemickými látkami ako dioxíny, polychlorované bifenily či organochlorínové pesticídy. Ryby z rybých fariem a ich oleje môžu tiež obsahovať a antibiotík. Problém, ktorý opisuje Miley, teda že jej mozog nefungoval správne, však s najväčšou pravdepodobnosťou s omega-3 mastnými kyselinami vôbec nesúvisí. Práve preto, že nedostatok omega-3 kyselín sa teda týmto spôsobom vôbec neprejavuje. Bez podrobnejších informácií samozrejme nevieme povedať nejakú konkrétnu diagnózu. Ale čo k tomu určite mohlo prispieť, tak je nedostatok spánku, drogy a alkohol, o ktorých sa Majby tiež zmienuje v tom istom rozhovore. Príčin takého stavu totiž môžu byť desiatky, ako uvádzajú aj Aisha a Dean Šerzajovci, výskumníci a odborníci na zdravie mozgu. V náväznosti na svoj výskum Ayesha a Dean napísali knihu Riešenie Alzheimerovy choroby, v ktorej prezentujú unikátny pozitívny efekt rastlinnej stravy na zdravie mozgu a prevenciu Alzheimerovej choroby. Ako aj uvádzajú, vegáni môžu byť zdraví, silní a geniálni a paviči, novinári a verejné osobnosti neurčujú politiky v oblasti zdravia, tie určuje veda. Držať sa vedeckých poznatkov je vždy dobrý nápad, aj ak s nimi nesúhlasíte. Ďalším ex-vegánom sa stal bývalý boxer Mike Tyson, ktorý sa pripravuje na návrat do ringu. Podľa jeho slov sa obával, že by bez mesa nebol schopný dosiahnuť, ako by chcel, aby jeho telo vyzeralo. Je však otázkou, či práve to, že bol Mike Tyson posledných 10 rokov vegánom, tak nie je aj príčinou toho, že sa v svojich 53 rokoch môže vôbec vrátiť do ringu. Všetci totiž starneme a s postupujúcim vekom tak je náš organizmus čím dál tým menej schopný sa vyrovnávať s našim zlým životným štýlom, prípadne nezdravou stravou. Predovšetkým náš srdcovo systém trpí nadmerným príjmom nasýtených mastných kyselín z mesa a ďalších živočišných produktov. Tie totiž zvyšujú hladinu cholesterolu v krvi a poškodzujú naše cievy. A to sa prejavuje nielen zvýšeným rizikom infarktu a mŕtvice, ale môže aj dramaticky poznamenať fyzický výkon športovca. Správne fungovanie srdca a cievného systému sú totiž kritické nielen pre samotný športový výkon, ale aj pre rekonvalescenciu. A to, ako efektívne je schopný sa športovec regenerovať, tak to aj určuje to, ako často je schopný trénovať a nakoniec aj jeho ultimátny výkon. Správne zostavená vegánska strava je vhodná pre všetky vekové kategórie človeka, včítanie športovcov. A preto, ak vás zaujíma, ako si správne zostaviť vegánsku stravu, tak aby obsahovala skutočne všetko potrebné, pretože aj vegánsku stravu je treba robiť správne, tak si kliknite na môj minikurs vegánskej výživy, ktorý nájdete zadarmo na, moj na mojom YouTube kanáli. Známe osobnosti majú veľký dosah a je preto skvelé, keď propagujú vegánstvo. A tady tieto prípady však ukazujú, že je dôležité sa nespoliehať len na nejaké naše idoly, ale zároveň hľadať aj nejaké vlastné dôvody pre naše presvedčenie, že vždy by sme mali mať nejaký svoj vlastný dôvod, prečo robíme to, čo robíme a vegánstvo nie je výnimkou. Najdôležitejšie je preto hľadať fakty a informácie. Napríklad o tom, aké sú zdravotné prínosy vegánskej a rastlinnej stravy a naopak, aké škodlivé môžu byť živočišné produkty, a aké škodlivé sú živočišné produkty pre životné prostredie a samozrejme o utrpení zvierat v nejakých veľkochovoch a obecne pri produkcii mesa, mlieka, vajíčok a kožušín. Vzdelávajte sa, hľadajte informácie a v prípade, že sa dostanete do nejakých problémov, nie je žiadna hamba vyhľadať pomoc. Preto nakoniec sú tu vegánsky výživoví poradcovia. Ďakujem za sledovanie.